Máme jarmočné právo a trhové právo od roku 1832, takže ma teší, že táto tradícia pokračuje. Niekto si nájde kultúrne vyžitie, niekto si nájde športové vyžitie, niekto si nájde stretnutie s rodinou, niekto si nájde stretnutie s priateľmi. Je to každý rok super, ale myslím si, že je to lepšie a lepšie. My chodívame pravidelne, každý rok. Mne sa ľúbili kolotoče. Prajem vám veľa zdravia, lásky, veľa úspechov, Božieho požehnania. Všetkých našim spoluobčanom šuránskym aj privítame cudzích okolo Šurian.